potom začnem tak obšetnejšie tie úvody, lebo že jak sme začali. No úplne prirodzene a hlavne môžem ti potom poslať na schválenie verziu a ty povieš, že čo ťa preč sa zasekneš. V pohode, všetko sa dá vystrihnúť. Dobre. Zatiaľ sme strihali, tuším, iba raz, že všetko išlo tak prirodzene, plynulo a bežíme, Maťko? Daj mi tlesk a môžeme ísť. OK, tak poďme na to. Dámy a páni, milí poslucháči, sledovatelia, ja vás vítam pri ďalšom špeciálnom diele podcastu Barbecue, ktorý je zameraný pre barberskú komunitu. Mojím dnešným hosťom je Matúš Paška. Je to zakladateľ Bukia, správne hovorím? Vysvetlíme. Dobre, tak vítaj medzi nami, ja ťa srdečne vítam a myslím si, že vás... ľudí, ktorí strihate a používate tento rezervačný systém, veľa informácií prekvapí alebo si ich doplníte a tí, ktorí ešte tento systém nepoužívate, budete práve môcť preskúmať jeho vymoženosti priamo z prvej ruky. Dobrý deň prajem všetkým divákom, poslucháčom. Tak na úvod, aby som sa teda opýtal, že... Čo si nejaké predstavenie, že čo si vlastne vyštudoval, odkiaľ pochádzaš a ako si sa dostal do takejto sféry, v ktorej dnes pracuješ? Jasne. Dobre, no pochádzam z Bratislavy, rodený Petržalčan a vyštudoval som, je to veľmi vtipné, ale pedagogickú fakultu. Oh. Občiansku nejakú náuku a psychológiu. Mm-hmm. Čiže úplne mimo toho, čo robím teraz, ale... V zásade celé nejako, jak sme sa začali s podnikaním, jak sme sa do toho dostali, tak začal to všetko môj brat, ktorý je teda odo mňa starší. On vyštudoval ekonomickú univerzitu a po skončení teda štúdia začal robiť v takom nejakom väčšom korporáte daňového poradcu alebo asistenta daňového poradcu. Proste robota na stoličke, kde sedí celý deň v kancelárii a pamätám si ho, jak chodil domov, tak prišiel, najedol sa, láhol vyploho a prakticky spal pri telke, lahol si do postele, spal do rána, išiel do práce, som sa na ňo pozeral, že či už je nejak chorý, alebo či... Že akože taký workoholizmus, hej? Nebol to workoholizmus, bol z toho odpálený z tej práce, že v korporáte sedím a makám a proste on to nedával vyslovene, to bolo na ňom vidieť, že jeho to fyzicky, psychicky tak vyčerpávalo, že no, nebola to vôbec práca pre neho a jemu vlastne skrstla vtedy myšlienka v hlave, že keď mali nejakú tú prestávku na obed s kolegami vždycky sa vybrali von z tej budovy a vtedy ešte nefungoval internet ako teraz, že každý mal telefón tlačítkový, to bol rok 2003-2004. Internet fakt, že človek mal doma iba na pevnom počítači, aj to nie úplne každý, ale v práci teda pracovali všetci už s internetom, takže išli von a väčšinu tej obednej prestávky pobehovali po celom meste a hľadali, kde by to všetkým, dajme tomu piatim, vyhovovalo, že sa najedia celé to jedlo, to menučko, takže si tak hovorili, že keby to bolo niekde na webe, že si to pozriem, dohodneme sa v robote a ideme sa najesť, čo už je teraz úplne štandard automatické, že každý si to menučko nejaké zverejňuje, tak po pol roku, alebo ako to tam vydržal, tak odišiel stade a začal vlastne podnikať a založil stránku obedovať.sk. OK, takže tam je taký, že pôvod jeho podnikania. Áno, pôvod podnikania je z takej tej nejakej potreby, ktorú tam mal, že aby väčšinu tej prestávky nestravili, potom museli behaním po meste, hľadaním jedla, potom museli ísť rýchlo do seba nahádzať a utekať, aby stihli tú 3/4 hodinu vôbec využiť, aby teda boli na čas naspäť. Takže začalo to takým naozaj, že na kolene podnikanie doma, nakodila sa nejaká základná stránka, nejaký profil reštaurácie a ten úvod bol taký, že my sme obiehali po meste, ja som popri tom študoval ešte, takže vyzeralo to tak, že vytvorili sme v starom meste nejaké profily reštaurácií, behali sme s digitálnym foťákom, po meste odfotili sme menučka, ráno sme nabehli, ešte to bolo ráno, nabehli sme domov, rýchlo to prepísať, nahodiť to na stránku a prvé bolo, že posielalo sa to iba kamarátom, tí to poslali svojim kamarátom a v tom centre mesta si to ľudia preposlali, takže fakt, že v prvý deň bola návštevnosť, že 5000 ľudí, čo bolo bez nejakého marketingu alebo čokoľvek ešte v
tej dobe úplne, že extrémne veľa. Revolúcia. Hej. A správne chápem, že už do tohto vlaku si nastúpil hneď od aha, OK. Čiže ako ja som bol popri výške, som si tak brigadoval, že nechodil som vyberať zemiaky na pole, ale pobehoval som s týmto a pomáhal som bratovi nahadzovať tie menučka a v podstate som bol jak keby jeho prvý obchodník aj neskôr, keď už sa to obchodovalo. OK. Tak také začiatky boli celkom náročné, najprv tie, potom tá návštevnosť padla, potom sa to postupne budovalo, že už tie reštaurácie zistili, že keď nezverejňa to menučko, tak im tam príde o 30-40% ľudí menej, lebo naozaj, že tí ľudia v tom centre si to pozreli a vedeli pekne ísť. A toto máme, Matúš, prosím ťa, aký rok? To je rok okolo 2004 začala myšlienka a 4 už bežalo od toho obedovať, okay. Takže je to 20 rokov dozadu. Dobre, a teda roluje sa obedovať SK a ja, dobre som vyslovil domenu? Áno, áno. Tak, a ako potom vyzeral ten rast a kedy prišiel napríklad ten zlom, že ste vstúpili aj na ten český trh, vlastne to, vy ste robili akvizíciu, že kúpili ste Lunchtime. Je to česká obdoba obedovania. Toto trvalo koľko rokov od vzniku? Fú, Lunchtime sa, mám pocit, že asi v nejakom 2012 kupoval, ale... Čiže pekne dlho ste pracovali na tom. Ja o vás viem, že obedovať SK bolo výnimočné presne preto, že ste mali taký blízky vzťah s tými zákazníkmi, taký naozaj, že na obchodnej úrovni, ano, že ste mali obchodné zastúpenie B2B, tak, že to tak, nebolo, tak. Že niečo vám pošlem. Takže vy ste začali budovať toto svoje impérium a v Čechách ste mali vlastne podobný projekt. A kedy prišiel teda ten exit nejaký, že kedy ste od toho momentu, kedy ste nabrali to Česko, potom dostali v podstate tú ponuku asi. Ja si úplne presne nepamätám tie dátumy, ale akože medzi tým sa ešte veľa vecí udialo. My sme po priobedovať.sk ešte vyrobili také ďalšie podobné portály, že nakupovať.sk, relaxovať.sk. Nakupovať.sk zverejňovalo zľavy, zľavové letaky, čo tiež tedy moc nebolo. Relaxovať.sk už vtedy v podstate bolo nejaké profily alebo subdomény pre kaderníctva, barbery ešte neexistovali, ale salóny, krásy, kaderníctva, masáže, čiže bol to nejaký katalóg pre takéto nejaké to wellness, krása a tak ďalej. Čiže ani tie firmy nemali častokrát vlastné web stránky, takže tam mali celý profil s fotkami, s cenníkom, s vlastným popisom a používali to skrátenú doménu, používali ako vlastnú web stránku veľakrát. No a toto nejakú dobu išlo a potom prišiel veľký boom so zľavovými portálmi, čo bol zľavový portál Groupon, najrychlejšie rastúca firma v Amerike, čo najrychlejšie dosiahla hodnotu 1 miliardy a celý svet sa zbláznil ohľadom zliav. Ako za nami prišlo pár ľudí, že my máme kontakty na tie reštaurácie, na tie salóny a tak ďalej, že by sme to mohli s nimi robiť a mali také podmienky, ktoré boli, že to by ani obchodníka nášho nezaplatilo, ale už tedy nejak na Slovensku vzniklo, to bolo roku 2010 a už tedy bolo veľa, veľa portálov takýchto nejakých malinkých zľavových, ktorý každý išiel niečo skúšať. My sme behom mesiaca dali nejakú vlastnú stránku dohromady, ktorá sa vlastne volá a funguje doteraz Zľava dňa. Mm-hmm. A toto je ešte stále popri tom, čo ste držali obedovať.sk? Áno, áno, stále okay. Popri tom. A Zľava dňa behom prvého mesiaca, alebo teda jak sme to nakodili, tak sme sa dohodli, tuším, úplne prvá akcia bola Pizza Mica. A lebo však poznali sme sa hlavne s tými reštauráciami, takže prvé akcie u nás boli reštaurácie. Ste lebo využili to portfólio tých ľudí, super. Áno, tých obchodníkov, ktorí mali tie vzťahy, tí klienti nám verili, lebo niektorí sme vyslovene zachránili ten biznis, že zrazu im tam začali chodiť ľudia aspoň na tie menučka. A v podstate my sme za prvý deň tejto akcie predali viac kuponov ako všetky zľavové portály dohromady za celý čas fungovania, čo už bežali 3-4 mesiace, dajme okay. tomu. Takže toto vystrelilo, že fajn. Tak sme videli, že OK, toto je niekde úplne inde. Ten portál sa rozbehol brutálne, akože obedovať zrazu išlo tak na tú druhú kolaj, lebo akože bolo to stabilný príjem, zamestnalo to pár ľudí, uživilo nás to, ale Zľava dňa úplne niekde inde vystrelila. Tam sme také extrémy vedeli spraviť, že reštaurácia Alfa, čo je v Petržalke, tak tam sa predalo v nejakej akcii, že za 2 dní sme predali, že 10 000 kuponov na kilo rebierok a 4 plzne tankové, čo znamená, že 20 000 litrov piva a 10 tón rebier sa predalo za nejaké fakt 2 dní. OK. Takže to boli také, že fú. No a niekde tam začala aj tá myšlienka rodiť tohoto nejakého rezervačného systému, lebo oni tá Alfa napríklad aj iné reštaurácie, keď zrazu predali toho veľa, mali nejaké 4-5 mesiacov na využitie.
mali extrémny problém, že tí ľudia im dokola volali, tam bol čašník iba na telefóne. Sa sťažovali, že kedy môžu prísť, lebo čak voľné termíny mali síce, ale oni chceli prísť zajtra všetci. Takže tam už bola taká nejaká potreba to manažovať. Mm-hmm. Že dávalo to zmysel zase. V tej alfe si pamätáme, že po skončení tej akcii väčšina personálu vtedy dala výpoveď, že toto je pre nich moc. Takže potrebovali sme to tam akože nejakým spôsobom, že áno, vieme to predávať aj v takých objemoch, ale musia to tam mať manažované, aby tí ľudia v kuse nevolali, aby si našli ten voľný termín prípadne k príkupe a vedeli si to kúpiť už prípadne aj s tou rezerváciou. Mm-hmm. Že vám vlastne chýbala keby logistika, nejaká platforma, ktorá udrží ten nápor zákazníkov. Dalo sa predať 1000 kupónov a udržalo by sa to, ale tak prečo nepredať 10 000, keď oni mali tú kapacitu, len to potrebovali mať nejako v čase rozdistribuované. Dobre, ja viem o vás, že potom nastalo také obdobie, kedy nejaký, tuším, indický investor v Európe zháňal v podstate portály podobné obedovať.sk a záujem mal primárne o český trh. No a vtedy, tuším, vy ste predávať ani nechceli, ale vtedy sa stala taká vec, že on návrhol, že chce kúpiť teda ten český a vy ste povedali, že predať jedno bez druhého vám nedáva zmysel. No a nakoniec Čo dnes je asi verejná informácia. Vy ste prišli k takej zaujímavej taktike, že ste povedali dvojnásobok toho, čo by asi on chcel za to dať. A prešlo to. Presne tak. Takže akože exit akože, ktorý sa zapísal do dejín, podľa mňa, slovenských. A toto je v aký rok? Toto bol, myslím, rok už 2014, tam už, alebo 13-14, tam už zľava dňa bežala naplno, akože tam A vám to aj vlastne pomohlo, ten exit, že mohli ste sa venovať tomu? Áno, boli aj financie, aj na ďalšie iné projekty, ktoré sa dali kvázi na úrovni nejakého startupu, že si brácho si zaumienil, že ešte niečo iné chce riešiť a videl tam, on brat je taký, že vizionár, že Tak mal aj potom nejaké prostriedky na investovanie do ďalších projektov. Áno. No a my nebudeme divákom prezrádzať všetko, kto chce si to dogoogli, že za koľko chlapci urobili exit. Bolo to veľmi výnimočne dobrý obchod. Na slovenské pomery zvládnutý, že brilantne. A teda poďme sa teraz dostať pomaličky k tomu rezervačnému systému Bookio. Jasné. Počiatky. V rámci tej akvizície Lunchtimeu počiatky Bookia boli opäť v reštauráciách. Akože my sme celý ten biznis vychádzal z toho nejakého gastra. Vrátane obedovať aj potom tej akvizície Lunchtimeu a ten spoločník, ktorý si nechal ten svoj podiel v Lunchtime, že tam mali brat so svojím spoločníkom ďalšieho, tak on veľmi akože tlačil, že v Česku je potrebný nejaký rezervačný systém, lebo fakt je ten, že v Česku človek príde do Prahy, tak ani na pivo si pomaly bez rezervácie nesadne, tam sa štandardne rezervuje, keď ide večer človek si sadnúť, štyria ľudia, tak už si dajú nejakú rezervačku. Mm-hmm. A tam už to bolo zaužívané dosť dávno, aspoň teda telefonicky. A vznikol tam nejaký rezervačný systém, ktorý bol nejakým spôsobom nakodený. Nebolo to úplne to najlepšie a náš programátor, ktorý je s nami úplne od začiatku, tak v podstate rezervačný systém pre reštaurácie bola zároveň jeho diplomová práca. Čiže on to už začal riešiť počas výšky, on si to spravil ako diplomovú prácu a akože ten systém je nakodený perfektne. Doteraz je, že plne funkčný, samozrejme sa vyvíja v čase a dorábajú sa ďalšie veci, ale na tú dobu fakt, že úplne predbehol tú dobu, ako vyzeral alebo čo mal. A zároveň ten rezervačný systém tiež ešte nebol úplne, že čisto rezervačný systém, ale bol to, stále sa tam odrážalo ten zľavový portál, že bolo to, že Bookio 30, a bol to viac menej rezervačný systém za lomeno zľavový portál. Tie reštaurácie na Slovensku, ktoré v tom boli zapojené, tak potrebovali vyblokovať, alebo teda vyplniť si voľné časy, keď mali, ja neviem, o tretej, že skončili obedy, od tretej do siedmej mali prázdnu reštauráciu, mm-hmm. Tak sa tam navolili si časy, kedy sú prázdni a bolo to, že našiel si človek voľný priestor, voľný čas, že OK, nikto tu nie je, ako teraz v rezervačnom systéme, aj napríklad v barberstve, a kúpil si za 3 eurá tú rezerváciu. Za 3 eurá si kúpil rezerváciu s tým, že v tom čase, keď je voľno, tak na celý účet bude mať zľavu 30%. Čiže pri akékoľvek, dajme tomu, sume účtu za 10 a viac euro, už šetril. Čiže okay.
30% prístoju úrahu, ušetril 30 eur, teda zaplatil 3 eur za rezerváciu. Čiže ľudia si robili po robote také nejaké menšie team buildingy, išli tam 10-20 a zrazu tie reštaurácie vedeli byť plné, len veľa reštaurácií tento model sa im nejak nepozdával, neverili tomu, že bolo tých reštaurácií pár, tí boli spokojní, ale nebolo to pre nás udržateľný model fungovania, že koľko ľudí to vlastne muselo zaplatiť a tak ďalej. Ale mali skôr tie reštaurácie záujem naozaj o čisto rezervačný systém, tak potom sme odstrili to 30 a začali sme ponúkať už iba rezervačný systém pre reštaurácie. Tak to vzniká Bukio v roku? To bolo 2013. 2013. Vlastne jeden z prvých klientov našich bol aj je doteraz v Prahe Zdeněk Polorajs jeho reštauráciami všetkými. No a kedy chytilo Bukio nádych vytvorenia tej barberskej divízie? Alebo teda divízie služieb, to asi poviem. Hej, divízie služieb. Toto začalo vznikať, ako náznaky už boli prvé, čo sa začalo kodiť nejaký 2015. A prví klienti, vrátane teda MMG, čo som pozeral teda z registrácie aj, tak bolo koncom roka 2016. Koncom roka 2016 sme sa stretli prvýkrát. Áno. A pamätáš si, že ako k tomu stretnutiu vzniklo? Lebo ja som ešte pracoval aj pre Zľavu dňa. Mm-hmm. Čiže u mňa išlo Bukio iba tak bokom, hej, že my sme to používali pre Zľavu dňa. Ja som tam mal na starosti copywriterov, zákaznícky servis a tak ďalej, nejaké financie. Čiže ja som v tom období vzniku Bukia pre reštaurácie s Bukiom priamo nepracoval. Boli sme jedna firma in-house, ale nebol to môj projekt. Hej. Čiže toto, ja som začal Bukio riešiť až niekedy v apríli, maj 2017, takže po nejakých 4-5 mesiacoch, odkedy vzniklo tých prvých pár službových prevádzok. A potom vtedy som ja dostal na starosti vlastne tento projekt. Ja už som bol trošku aj taký vyhoretý, unavený z tej Zľavy dňa. Už tam toho bolo veľa. Po dlhej dobe už mi celkom aj stačilo. Čiže som presedlal na tento projekt a ja sa venujem tomu od toho, od polovice roka, dajme tomu 2017. Mm-hmm. No pre nás, pre Barbero, to je veľký zlomový bod. Ja si pamätám, že o tom vyšiel aj veľmi zaujímavý článok. Myslím si, že vo Forbese, akože nie konkrétne o Bukiu, ale o tom, ako sme vlastne zdigitalizovali rezervácie. Lebo to, ja som ešte vžil aj v Pierote, keď som pracoval, aj v predošlom barbershope, ktorý sme vlastne rozbiehali Gentleman's World. Vždy sme písali do notesu. Notes proste Jano, PS plus UP, škrtnúť, bol, nebol. A toto keď prišlo, tak ja si konkrétne už nepamätám, podľa mňa sme boli s nejakým vašim obchodným zástupcom. A toto keď prišlo, tak to bol, že wow. Game changer. To zmenilo podľa mňa barbering na Slovensku. Nemám prehľad do zahraničia, ale môžem za Slovensko povedať, že toto zmenilo hru určite. My sme odrazu mali všetci v telefónoch presne svoj harmonogram na ďalší deň. Ano. A mimo toho to akože trvalo chvíľu, kým sme tých ľudí, akože, vtedy ich nebolo až tak veľa, ale museli sme ich na to naučiť, to používať. A pamätám si, že sme mali v týme jedného človeka, ktorý to podľa mňa, že nikdy nechcel prijať a ostal pri tom zošite a to je jeho škoda, lebo to si povieme neskôr, že o čo vlastne prišiel. Ale teda MMG koncom roka 2016, čiže rok a pol po našom založení, my sme vznikli 2015 marec, sme hodili notes do koša. Tak. A čo sa týka barberov na Slovensku, kto bol prvý klient? Čo sa týka barberov, bol prvý klient MMG. Boli sme prví. Áno. To som nemal potvrdené ako keby. Na tom námestí 1. mája, čo je Tak to je vaša prvá prevádzka. Prevádzka tak je u nás založená pod poradovým číslom 20. Ale väčšina z toho predtým boli testovacie profily, čo sme si zakladali. A sú tam nejaké asi 2 alebo 3 profily, nejaká rehabilitačná klinika, nejaký salón krásy, že 2 ešte tiež fungujú, že ktoré boli ešte so skorším číslom, a tak to boli aj vtedy klienti z Lavidňa, taký, že priami, že obchodník sa zavolal a dohodli sa rovno, že ideme vyskúšať. Tak to rolujeme pekne spolu naprieč, to ano. Som ani nevedel, že poradové číslo 20, to je pekné. No a teda vstupujeme do nejakej
barberskej éry Bukia. Ako to vyzeralo, tá nábehová krivka? Ako sa to správalo, tá angažovanosť barberov? Jasné, tá nábehová krivka bola, že dosť pomalá na úvod. A akože dá sa to jednoduché vysvetliť. Je to taký bežný, ale akože my sme, tak ako pri tom obedovať, my sme trošku predbehli tú dobu a my sme museli lámať tie reštaurácie, že poďte, uvidíte. Neverili, väčšina tomu neverila, trvalo to dlho. A takisto tí barbery, no naša najväčšia konkurencia a v podstate to platí doteraz, je presne ten zošit, tá rezervačná kniha papierová. To je, že keď sme si robili aj teraz prieskum, tak 70% nových klientov našich sú prevádzky, ktoré ešte nepoužívali žiaden iný rezervačný systém, naozaj prechádzajú z tej papierovej knihy alebo v tom lepšom prípade z nejakého Excelu, ktorý majú niekde tam v počítači na tablete, ale z takéhoto nejakého fyzického nosiča prechádzajú na online rezervačný systém. Je to naozaj, že až 70% tých klientov. Potom ďalšia časť klientov sú tí, ktorí používali napríklad Bukio a idú sa osamostatniť. To už tu bolo párkrát, že sa odíde barber a založí si svoju vlastnú prevádzku. Keď používal Bukio, to je úplne automatika pre neho teraz už. Mm-hmm. Že... No ale tá nábehová krivka, to bolo tak, že v tom 2017 na konci roku bolo, že asi 10 barberov, ktorí používali Bukio. To 2018 to bolo 30 barberov, takže to bolo, že za rok nám pribudlo, že 20 kusov. Asi ste neotvárali šampanské úplne? Všeobecne ako 2018 my sme tam mali, že okolo 100 možno klientov všudy. Mm-hmm. Takže barbery boli, že 30% z toho, takže barbery boli už tedy, že OK, že toto je zaujímavá vzorka, zaujímavá skupina, ale bolo to také pomerne logické, ono to vždy je, keď príde nejaká novinka, prvé sa chytajú toho takí tí technologickí nadšenci alebo takí tí inovátori. Človek, keď je na niečo zvyknutý, ťažko si od toho odvyká, čiže tá krivka je vždy, že prvé sa chytá nejaká menšia skupina, ktorí si chcú vyskúšať tú novinku. Keď bol nejaký Bitcoin napríklad, tak to kupovali naozaj iba tí nejakí technologickí šialenci, nadšenci. Tí sú teraz miliardári, lebo si tam kúpili za pár eur, si kúpili neviem koľko tisíc Bitcoinov a zrazu po pár rokoch zistili, že vlastne ja som miliardár. Ale toto bolo, že tiež tých pár nadšencov, potom sú nejakí, ktorí s tými technológiami vedia žiť a sú s tým OK a povedia si, že dobre, títo to používajú, no ideme to vyskúšať aj my. A časom to pribúda až na tých, ktorí proste naozaj doteraz píšu do toho zošita, povedia si, no majú to všetci, mal by som mať aj ja, alebo zákazníci mi nadávajú, že mi tu musia vyvolávať a nevedia si objednať termín, čak to je, povedzme si, vlastne ten najväčší problém vždycky. Áno. Nemám tu zošiť, som neviem kde. Áno, striham, odbieham 4-krát od zákazníka, zdvihnú telefón, aj ten zákazník, čo sedí v tom kresle, nie je z toho úplne nadšený. To si pekne povedal, lebo to v podstate taký insight by ste aj odľahčili barberov do obrovskej miery. Ja si pamätám dobu, možno veľa z vás, ktorí toto počúvate, ste tú dobu nezažili, ale my sme ju zažili, to je neskutočne otravné. Tak. Akože strihať, bežný pracovný deň je 8-9 hodín, 10. A odbiehať, proste písať tieto veci. A kedy, No, odľahčili ste podľa mňa barberom agendu. Že ste to prehodili na zákazníkov. Jednak barber sa pomýli, nevšimne si voľný termín, zrazu sedí, že nikoho tu nemám, prečo som tu nikomu neponúkal, lebo mal v tom bordel, dajme tomu, alebo jednak ani nechodili tie pripomienky, lebo zo zošita moc neprídu. Asi nie, jediné, že by to Hedviga z Harryho Pottera nejak priniesla. Čiže jednak to odľahčenie bolo pre barberov super, že naozaj nemusel sa venovať nejaké administratíve, zdvíhať telefóny a zapisovať si to. Ten, ktorý nechcel toho zákazníka nechať čakať, tak nechal vyzvoniť telefón a mal tú prestávku 10 minút, tak chytil telefón a rýchlo obvolával a nestihol sa medzi tým ani napiť, pozametať si zase, dajme tomu bordel. No. Tým pádom robil, že v jednom kuse, bez nejakej poriadnej prestávky, lebo rýchlo išiel obvolať tých zákazníkov, alebo to nechal na toho zákazníka, ktorý tam musel čakať a kúkal sa do stropu, že čo sa tu deje. Zase to je akože frajerina, že technológia, jak uľahčuje život tým ľuďom. Presne, ak som počúval moju starú mamu vždy, že ako vyzeralo pranie. Prádlo. Hej, tak to je proste, že výlet, ja neviem, 15 minútový k potoku, tam akože nejaké to šúrovanie, alebo jak sa to nazýva, že opísala mi jednoducho proces, ktorý jej zabral 2,5 hodiny. A proste ne, toto mi príde, že veľmi, veľmi podobné a
je pre mňa super, že sa o tom bavíme, lebo tí mladí ľudia, ktorí počúvajú, si to neuvedomujú, že sa niekedy písalo do zošita, že to bolo, že za rohom, to je 8-9 rokov naspäť. Tak, tak presne. A doteraz je veľká časť prevádzok, teda nielen barberov. Barberi boli napríklad tí najpokrokovejší, lebo tak väčšinou to sú mladí ľudia, ktorí... Také nové odvetvie. Jednak nové odvetvie a sedia tam, alebo teda robia to mladí ľudia, ktorí sú žití s tými technológiami, telefón má stále v ruke a vie s tým narábať. Keď si pozrieme nejaké tie sídliskové kaderníctva, každé druhé sa volalo kaderníctvo Katka a robili tam 50-60 ročné tety, no tie by sme nepresvedčili na to, aby používali buky. Tá generácia v podstate odchádza do dôchodku, prichádza novšia generácia. Nehovorím, že všetci máme aj super, že po starších ľudí, ktorí pracujú, dokonca aj nejaký domov dôchodcov používa Bukio, ale aj starší ľudia sa nám ozvú, že syn mi povedal, že to je dobre, on mi to celé nastavil a je to super, ja to používam. Keď dá čo chce, tak syn pomôže nastaviť, ale sú aj takíto nadšenci v staršom veku, ktorí to úplne radi používajú, alebo sú zžití s tými technológiami. Čiže nemôžem to generalizovať úplne, ale je to zjavné, že proste barbery boli vždy, alebo teda po väčšine mladí chalani alebo baby, ktoré s tými technológiami sa jednoduchšie zžili alebo zžijú. Tým pádom tam to išlo viacej dopredu, celé to napredovalo veľa rýchlejšie ako v iných odvetviach. V tomto smere musíme poznamenať, že tá technológia pomáha. Určite máte aj s bratom takú dobrú karmu okolo seba, že naozaj ešte môžeme off topic akože skočiť do toho, čo ste urobili pre Slovensko počas covidu. Možno to mnoho ľudí nevie, tak skús ho nejak opísať v kocke, že čo to bola za situácia, ako ste zasiahli. No, počas covidu, tak ako všetci, ako barberi, ako každá jedna prevádzka, ktorá bola, keďže sa sústredíme na to skôr, to odvetvie beauty, alebo teda služby, ktoré zakázali za radom, aby boli otvorené, nám zrazu tiež klesli komplet príjmy a odišla nám celá robota, nemali sme čo robiť, pozerali sme sa, že uvidíme teda, jak dlho to bude a či to tiež prežijeme. Tiež sme museli veľmi, veľmi výrazne osekať tým, aby sme vôbec ten tým, ktorý ostal, osekali sme si všetci aj nejaké výplaty a boli sme v takom tom úplnom stand-by mode na začiatku, že uvidíme, čo sa bude diať. No a v podstate potom došli tie hromadné globálne testovania na COVID. Screeningy. A to bola úplná tragédia, jak to bolo zorganizované. Ja som strašne nechápal, že prečo sa človek nedokáže rezervovať. A z balkóna som videl z domu na túrad, lebo hneď pri dome som mal jedno toto testovacie centrum. Ja som iba schodil z balkóna čo hodinu pozerať, že kedy zmizne tá rada. A tá rada sa predlžovala tak, že bola, neviem, 300 metrov, kde som videl a končila za barákom a vzadu som zase videl, že tá rada pokračovala. To bolo cez celé sídlisko, ja neviem, tam sa stálo 2 hodiny, 3 hodiny v rade. A chodil som sa iba pozerať podľa nejakého človeka v červenej bunde, že koľko sa posunul, za pol hodinu sa posunulo 10 miest, že dobre, dneska nejdem a všetci tam nabehli sobotu, lebo malo to byť, že sobota, nedeľa, a kto nebude mať test, nemôže ísť ani z domu pomaly. A v nedeľu som sa pozrel a žiadna rada, tak som išiel von, pozerám sa, že či zavreli testovacie centra a tam stalo zrazu pri tom centre asi 10 ľudí, tak som sa postavil do rady a otestoval som sa za 5 minút, som bol hotový s papierom, že môžem chodiť po svete, hurá. Ja pozeral som, že prečo to keby to bolo rozložené v nejakom čase, nemusí tam reálne stať nikto, tak že som si hovoril, že no, keby som tu naoslovil Petržálku, že by skúsila používať Bukio, tak som si tak najprv hovoril aj v tom, že načo oslovať priamo nejakú Petržálku. Kolega náš vtedajší, ktorý s nami pracoval, tak hovoril, že pozná sa s riaditeľom kancelárie z MOSu, že s ním kedysi niečo iné riešil, s Mišom Kaliňákom. A že skúsime osloviť z MOS, lebo mesta a obce na Slovensku dostali na starosti zorganizovať tieto testovania, takže to bolo pod správou miest a obcí, aby si spravili tie mobilné odberné miesta a robili tieto testy. Tak oni boli všetci z toho zúfali, všade nadávali ľudia, aké rady. Tak oni sa tomu hneď potešili, že jasne idú do toho a my sme to v podstate ponúkli komplet zadarmo pre tieto účely tohoto testovania. Lebo nemali sme čo robiť, vyskúšali sme si, že však dobre, možno to pomôže a čakali sme, že tam bude, že keď sa chytí 20-30 nejakých prevádzok alebo že vyskúšame si aspoň niečo nové, že nejaké technické cvičenie, že ako sa dá riešiť niečo takéto. A nám sa ozvalo a zaregistrovalo asi 600 prevádzok behom pár dní
sa pozerali na seba, že toto bude prúser. Lebo keď nám dovtedy chodilo možno 80 tisíc rezervácií mesačne, 70, 60 a tak, tak sme videli, že koľko testov, koľko jedna prevádzka má toho zvládnuť, aké majú nastavené kapacity. Si povedali, že s programátorom, že či vôbec ustojí systém túto záťaž, tak ten makal týždeň dňom nocou, aby to prehodil na silnejší server a posilnil celú ochranu a všetko okolo toho, celú infraštruktúru. Nakoniec tam prebehlo za prvý mesiac asi 1,3 milióna rezervácií. OK! Takže z tých našich pár desiatok tisíc rezervácií tam bola úplne šialená, šialená suma. Viem, že aj štát potom cez NCZD, Národné centrum zdravia, ponúkol nejaký rezervačný systém a im to tam dozaj padalo. Mali tam z tých 900 prevádzok, my sme mali asi 500-600 reálne u nás, čo boli na Slovensku. Zvyšok bol tam a viem, že im to tam často padalo, tak sme pozerali, že no, možno by to aj nám padalo, keby sme neurobili tieto opatrenia, brutálne neposilnili celú stránku a celý systém. A potom, keď jednotlivé mestské časti mali svoje bukio pre testovanie nejaký Ružinov, napríklad zavesil si to na stránku a napísal, že tu sú voľné termíny, tak im hneď padla stránka. A to tam prišlo iba z Ružinova, tých pár tisíc, desiatok tisíc ľudí prišli proste v 5 minútach všetci naraz tam. Tak potom skúsili obnoviť stránku, povedali, že už to funguje, za zim padla stránka, tak sme im odporučili, skúste si to dať na Facebook. Tak keď si to dali na Facebook, tento samozrejme udrží, tak ľudia sa cez Facebook, cez link rezervovali na Bukio a Bukio toto úplne v pohodičke vtedy zvládalo. Čiže my sme sa, dali sme to v podstate naozaj, že do užívania tým mestám, obciam ako pomoc iba tak. Bol som veľmi rád, že Petr Žalka to začala tiež používať, takže tiež som chodil sa... Patriot, hej? OK. Hlavne, že som sa chodil aj ja cez rezerváciu, že som nemusel čakať v radách, že to som chcel dosiahnuť. To bolo ale taký ten prvotný základný cieľik, ale potom, že však dobre, keď to pomôže všetkým, iba super. Reálne nám posielali fotky z jednotlivých, niekde z Bystrice a tak ďalej, že super, žiadne rady, iba ukazovali tie prázdne školy, že fotka predtým, fotka teraz. Tak akože boli nadšení títo starostovia alebo primátori, že im to veľmi uľahčilo ten život tam aj tým ľuďom, čiže... Všetci sme to asi využili túto vašu službu, si myslím, že veľké percento, 70% ľudí. Či to testovanie malo nejaký zmysel v takomto formáte, to je úplne nepodstatné sa, teraz. Bola to situácia, a bolo to nejaké nariadenie. Hej. Teraz otázka je, že čo s týmito vecami, ktoré už sú hodené, tie kocky ste urobili vy, a tak, to je famózne. Čiže ako ste sa k tomu postavili a teda dokopy ste obslúžili koľko testovaných pacientov, respektíve koľko rezervácií cez vás pretieklo? Nie, nemáme to odsledované čisto na testovaných, lebo však priebeh, my máme aj nejaké zahraničné trhy, takže nejakí Češi mali, v Česku boli iné obmedzenia, tam niekto mohol fungovať, čiže tam nám pribiehali nejaké stále rezervácie, alebo aj tuto niektoré segmenty fungovať mohli, keď to používali nejakí lekári, tak akože tí mohli stále fungovať, alebo nejaké pneuservisy tiež mohli stále fungovať, lebo však prezúvať sa bolo treba, tak či tak. Takže za ten COVID nemáš presné číslo, že koľko testov si cez vás ľudia rezervovali? Bolo to v miliónoch. Lebo tak to sa opakovalo tie rezervácie dlho, čo týždeň potom prišli. To ti platil ten COVID pas vlastne týždeň? Týždeň, dva, neviem, jak to furt to menili, takže podľa toho, jak kto musel, akože tam prebiehali potom každý ďalší mesiac do leta okolo milióna rezervácií prišlo za mesiac. V lete to už nebolo, tuším, nejaké také potrebné, potom to zase prišlo na jeseň a potom už bolo, že keď chcel človek cestovať, tak sa musel testovať, tak už prišli tie súkromné momky, ktoré tiež začali používať Bukio. A mali sme ešte aj stránku, ktorú sme teda posunuli ďalej, že ZZZ, zoznam zdravotníckych zariadení, jedna z najnavštevovanejších stránok ohľadne zdravotníckych zariadení, tak tam sa urobila taká podsekcia, že testovanie korona ZZZ a tam boli všetky tie mobilné odberné miesta, ale to už boli súkromné, kde sa to platilo aj vopred cez tú Bukio a tam prebehlo tiež ďalších pár 100 tisíc, pár miliónov rezervácií. Klobúk dole teda. Toto je možno dobré aj spomenúť, lebo veľa ľudí to netušilo. A teraz si to možno tak veľa ľudí pospájalo, že aha, veď som sa vlastne bukoval cez COVID prostredníctvom Bukia. Hej, no, toto nebol to pôvodný cieľ, ale tuto niekde sa Bukio stalo známym. Viac menej po Slovensku zrazu sa nám ozvalo kopec ľudí. Nám, ako bolo, že do 2018. bolo
možno tých 60 barberov, do začiatku korony to bolo do 100 barberov, tak do konca korony to už bolo 200 barberov, ktorí mali, a pritom ako počas korony moc toho nepribúdalo, že nových prevádzok, ale tí existujúci si všimli, že aha, toto by bolo dobré pre mňa, a začali sa registrovať u nás trošku viacej, aj iné prevádzky teda. Hovoríme tomu karma. Takže klobúk dole. Poďme sa teraz pozrieť na špeciálne funkcie pre barberov. Skús, okrem tých teda fundamentálnych, ktoré sú každému zrejme, ako je rezervácia termínu, skús vymenovať nejakých 5 funkcií, kebyže ja som teraz barber, ktorý premýšľam o tom, že vymením ten zošit za túto digitálnu podobu. Povedz mi, že akých 5 funkcií ma čaká ako barbera? Úplne tá najzákladnejšia je teda online, možnosť online rezervácie, čiže ten zákazník nemusí volať do prevádzky, a on keď má čas, tak sa rezervuje aj o polnoci, keď je barbershop zavretý. A vie si pri, samozrejme, barber si to nastaví, že nechcem, aby sa mi rezervovalo o polnoci na zajtra, aby sa ma ráno nečakalo 8. prekvapenie, keď s tým nerátam, že tam nikto nie je, tak nastaví si interval, ako dlho dopredu sa dá rezervovať. Vyblokuje si časy, kedy sa nedá rezervovať. Nastaví si tam nejaké dovolenky, nastaví si tam nejaké smeny jednotlivých pracovníkov. Čiže základná funkcia táto online rezervácia. A jedna asi, alebo druhá najdôležitejšie sú pripomienky. A to, či už mailové, alebo SMS pripomienky. SMS pripomienky fungujú na zákazníkovo niečo lepšie, lebo mail človek dokáže prehliadnúť. Čiže ten barber si nastaví, ako dlho dopredu má prísť tá pripomienka, dajme tomu mailová mi príde deň dopredu, a keď som na 2 týždne dopredu objednaný, že zajtra mám barbera. A SMS-ka mi príde dneska ráno, že ešte zabudol by som, čiže... Určite to poznáš aj ty. Mne stačí poznatok, keď si zabudneme dobiť ten kredit na tie SMS-ky, prostredníctvom ktorého vlastne ten operátor ich odosiela, tak odrazu čakám Andreja, a Andrej nikde. Tak. Hovorím, kde si? Neprišla mi SMS-ka. Akože to už je, že ano. Must be proste. Neprišla mi SMS-ka, neplatí, termín neexistuje. Čiže vy ste teraz... zase zákazníkom uvoľnili ten operačnú pamäť v hlave. Áno. A už sú akože týmto sa podľa mňa, alebo takto, zrealizované termíny sa podľa mňa určite v tej krivke vyšvihli vďaka tým SMS-kám. Hej, výrazne tam sme videli aj tie štatistiky, keď si nejako, také tie globálne, keď si pozrieme, že prevádzky s SMS-kami, tak je tá dostupnosť, alebo teda tá využiteľnosť tých termínov výrazne vyššia. Tam je 10-20% nárast voči tým, akože nechcem povedať, že teraz, že z 20 do 100 mi nepríde v rámci toho, keď nepošlem tú SMS-ku, ale tí, čo neprídu, tak veľká časť príde, keď má tú SMS-ku, alebo aspoň dá vedieť, že sa zruší cez ňu, že ježiš, nevychádza mi to. Tak, presne, že ešte tá posledná možnosť na zrušenie, ako keby. A pre barbera to je aj taký fajn alibi systém, že počuj, tak už akože keď ti príde fakt, že sme sa dohodli, to je jedna, že ústne alebo telefonicky, dva mail a tri SMS-ka už, keď teraz si neprišiel, hej, čo ste bol? Tam už si toho zákazníka aj vedia označiť v systéme barbery, že tak tento mi neprišiel ani tretíkrát ani po SMS-ke, tak si označím, že jeho potvrdenie rezervácie nebude automatické, ale mi tam vyskočí, že tohoto potrebujem potvrdiť, pozor. Tak ja sa mu ozvem, že počuje, trikrát si mi neprišiel. Tak... Mm-hmm, to je tá funkcia blacklist? Nie, je to funkcia iba, že vypnem automatické potvrdenie pri zákazníkovi individuálne, že keď mám automatické potvrdenie nastavené pre všetkých, pri tomto si ho vypnem, pri tomto jednom konkrétnom. Môžem si ho štítkovať, že tento je nedochvíľný, alebo tento mi nechodí. Takže rovno pri zákazníkovi už vidím, že nejaký alert, že pozor, tento mi nechodí pravidelne. Respektíve ja tam mám pri ňom tú históriu, koľkokrát mi prišiel, koľkokrát mi neprišiel, aké hodnotenie dal, priemerné alebo celkové. Takže ja tam vidím všetko pri tom zákazníkovi, keď si otvorím tú rezerváciu. No a tu vlastne pekne doplňaš asi ďalšie nejaké funkcie, ktorými by si ma presvedčil. To sú tieto štatistiky v podstate a nejaká tá karta toho zákazníka, že naozaj ja tam vidím tú celú jeho históriu, viem ku komu chodil, viem si povedať, že toto je zákazník iba tohoto barbera, alebo tento chodí krížom krážom, jemu je to jedno, toto je zákazník tohoto barberstva,
a je mu jedno, ku ktorému zákazníkovi, teda barberovi ide, on býva blízko a on bude chodiť iba sem vždycky. A tento barber, keď mi odíde, tak asi o tohto zákazníka prídem. To si vie vyhodnotiť už proste ten väčší barbershop, ten majiteľ, manažer. No a spomínal si ešte niečo o spätných väzbách? Jasné. Potom sú tam ďalšia výrazná funkcia, sú tieto hodnotenia. A hodnotí sa v podstate interne. To je tak veľmi zvláštne, že to je uzavretý systém hodnotenia. Je to uzavretý zákazník, keď je rezervácia, že nie je zrušená alebo nie je označený, že neprišiel, tak mu odíde mail po tej rezervácii, po konci tej rezervácii mu príde mail, aby ohodnotil službu, prostredie, personál, môže tam pripojiť aj slovné hodnotenie. Čiže manažér si vie potom pozrieť, že OK, tuto sú nejaké zlé prostredie, tak sa idem pozrieť, či to tam nie je celé nejaké špinavé, alebo že čo tento človek tam mu narozprával, že je zle ohodnotený on, alebo či ho zle ostrihal, alebo už si to vie vydiskutovať s tým konkrétnym pracovníkom, alebo s danou smenou, že čo sa tam udialo, že prečo je tam také zlé hodnotenie. Jednak toto a jednak tu je pekne vidieť pri týchto hodnoteniach, aký rozdiel medzi verejnými hodnoteniami a hodnoteniami, ktoré sú takto interne, že to príde každému zákazníkovi, že väčšina týchto prevádzok má strašne dobré hodnotenia. Lebo toto má výzve hodnotiť a väčšina tých zákazníkov býva spokojných. A tie hodnotenia sú naozaj, že 5 hviezdičiek z 5 v drvivej väčšine, alebo niekde dá 4 hviezdičky, tak napíše tú drobnostičku, čo sa stalo, že 3-krát odbehol telefonovať, bol som tam o 10 minút dlhšie, alebo som musel čakať 10 minút, tak ako OK, stalo sa, ale viem si to vyriešiť interne v týme. Pritom, keď sú tie hodnotenia niekde cez Google, tam väčšinou píšu iba nasratí ľudia. Tam akože bývajú aj dobré hodnotenia, ale tam tie priemery padajú výrazne nižšie oproti interným, lebo tam potrebujem sa vysťažovať a verejne niekomu spraviť zle, tak to idem napísať tam, že nech sa páči. Čiže keď tie hodnotenia porovnám tam tie s týmito, ono to často nekorešponduje, lebo tam naozaj idú títo nespokojní. Nie je priestor akože verejne linčovať. Hej, jednak tu sa človek, aj keď sa vysťažuje, tak si to viem s ním dohodnúť a spraviť nápravu, ponúknuť mu ďalej, najmä tomu náhradný termín a tak ďalej, že viem, ktorý to bol a čo sa udialo. Viem, že mi to nejakým spôsobom jeden neublížilo a v podstate si viem aj odlinkovať na verejné hodnotenie, keď je zákazník spokojný, tak nech sa mi ohodnotím a verejne jemu príde, si tam nastavím, že keď ma hodnotil dobre, že všetko bolo 5 hviezdičiek, tak mu príde druhý mail, že ďakujeme za spokojnosť, za návštevu, môžete nás ohodnotiť aj tu, ale si tam nastavím link aj tomu na ten Google, alebo kde ja zbieram hodnotenia, čiže ten zákazník. Nie každý to samozrejme sa mu chce druhýkrát písať hodnotenia alebo dávať hviezdičky, ale viem si to trošku vykompenzovať tých, ktorí sú negatívni a chcú sa mi vysťažovať verejne s tými, ktorí boli naozaj spokojní a dajú mi tamto hodnotenie. Myslíš si pre teba osobne ako človeka, že hodnotenie na Google hrá nejakú rolu v tvojom výbere? Či už podnikov alebo služieb? Hrá. Keď idem na dovolenku, neviem, do Španielska, ideme, pozeráme sa po ulici, že tuto sú 4 reštaurácie, pozriem si, ktorá je ktorá. Keď máte reštaurácie 1,5 hviezdičky, tak viem, že je to nejaký úplne najväčší turistrap a proste tam nepáchnem. A keď vidím, že má naozaj 2000 hodnotení a takéto hodnotenie, tak to asi nebude v poriadku. A keď máte reštaurácia, dajme tomu od 4 do 4, 8, 9, jak majú, tak to už je v podstate jedno, že tie počty hodnotení, ale akože keď je tam 20-30 hodnotení, tak to nie je relevantné. Musí tam byť tých hodnotení naozaj veľa, aby som to ja bral za relevantné. A vtedy od 4 do 5 je to stále v pohode. Aj od 3,5, keď si poviem, že dobre, ale už keď to bude po 3... No, už spozorniem a poviem si, že dobre, túto vedľa idem radšej. Sami opäť náskytuje taký priestor na filozofiu, lebo si v podstate len vypichol jednu vec, ktorá je inak ako pri Google, a to, že jedno je verejné a druhé je neverejné. Aj sa tak hovorí, že v živote ide práve o to, čo robíš, keď ťa nikto nevidí. A zase ten protipol je presne ten Instagram, že dávaš iba To, čo chceš, aby všetci videli. A teraz si ma dostal na takú filozofickú kolaj, že čo to s tým ľudským mozgom toho hodnotiteľa alebo s toho jeho recenziou urobí to vedomie toho, že to, čo napíše, že to nebude zverejnené. Lebo takto. Moja nejaká manažerská skúsenosť s týmito recenziami je taká, že to je asi tretia vec, ktorú ráno robím. Hej, je tam proste nejaká ľadová sprcha, je tam nejaká rozcvička a potom idem na toto.
toto chcem vedieť, toto je môj dashboard a až, napríklad až potom ma zaujímajú čísla. Že potom hneď akože prechádzam do Excelu, ale prebehnem si prevádzky a presne jak ty hovoríš, že vidím prostredie, keď sa opakuje, čo je len štvorhviezdičková, tak viem, že niečo je zlé. A toto si akože sledujem a pravidelne si čítam, čo tam tí ľudia píšu, veľmi radi využívajú ten priestor na voľný text, za čo im chcem takto aj poďakovať, ak to nejaký počúvajú ľudia, lebo pomáha nám to pochopiť to je tej recenzii hlbšie, že keď už je aj negatívna, aj pozitívna, to všetko pokorne príjmame. Ale musím povedať, že v porovnaní s Googlom tam čítam iný typ recenzií, že ten človek sa tam, on sa tam v pohode posťažuje, ale áno, asi som to chytil, že jedno je konštruktívna kritika, druhé je normálne, že deštruktívna. My sme mali teraz dokonca skúsenosť s človekom, ktorý zorganizoval nejakú skupinu ľudí, aby nám dali jedno hviezdičkové recenzie na prevádzku v Šamorine. Uh-huh. A si hovorím, že cipána, že to tak čo ako môžeš urobiť? Že vie, že ten človek u teba, tá skupina ľudí nikdy nebola, vie, že to je v podstate nejaký útok, tak nahlásiš nejakej svojej skupine ľudí, že tak povedzte to tomu Google, že toto je nepravdivá. Nič s tým neurobil. Čiže môže sa tam stať terčom akože útoku takýchto nejakých že zlých ľudí, zákerných. Aj sa to deje. A kdežto v Bookiu na toto priestor nemáš. Lebo ty vieš, že na konci je nejaký management iba. Jednak management a jednak to, v Bookiu sú to naozaj tí reálni klienti, ktorí to reálne využili, lebo to nepríde len tak niekomu z ulice. Á, ešte to je. Čiže ja na Google chcem niekomu spraviť zle, lebo je to konkurencia, alebo sa mi nepáči. Dal dokopy 5 chalanov, normálne nám toto urobil. Presne. A dokážem tam natrieskať 100 negatívnych recenzií a nemusí to byť pravda. Google s tým nič neurobí, no, on to dá anonymne. No z nejakých osobných akože záujmov pomsty, alebo niečo také. No, hej. Zaujímavé, že nikdy som sa nad tým vlastne nezamýšľal, že či Google na toto prišiel, že aké prostredie ponúkol na šikanu, ale asi si s tým nevedia úplne pomôcť. Vidím, že nereagujú na tie spätné väzby úplne rýchlo. Reaguje automat väčšinou, akože tam tiež im funguje nejaká umelá inteligencia, mm-hmm. Niekedy v pozadí je nejaký support z Indie, ktorý ani nechápe, na čo sa sťažujem. A okay. Ale akože vie sa to dostať, akože dá sa to aj eskalovať, alebo cez nejaké tie marketingové firmy, ktoré majú aj priamejšie kontakty, sa dá, ale tak je to na dlhé lakte a potom je to aj drahé, že treba platiť niekoho, kto vie, čo s tým spraviť. Teraz si zafantarzírujeme, že rovnako ako keď zavoláš vlastne neoprávnene nejaký, no nahlásiš nejaký bombový útok, alebo podávaš nejakým orgánom proste klamlivé informácie, možno sa dožijeme toho, že toto bude trestné. Bude, ale asi... Ešte sa musia tie vlády posunúť v oblasti tej kyber šikany úplne na iný level asi. Tože... Myslím, že Čína by to veľmi už zvládla asi. Je to možné, ale akože kto chce, tak do zahraničia si to objedná, zo zahraničia to spravia. Mm-hmm. Prídu hodnotenia niekde z Ruska, z Číny a na Slovensko, tak akože budú tam tie hviezdičky mm-hmm. nižšie a človek s tým nič nespraví. Hej, ale dneska to vlastne nie je žiadny ani priestupok. Asi nie. Ani možno právnici by si asi našli priestor ako konkrétnu osobu, že nejak za ohováranie alebo niečo, ale ináč je to proste celkom taká dark zóna ešte, hej? Tak. OK. Pekné spojitosti sme poukázali a rozdiely. Poďme teraz k tomu, ako podľa teba môže majiteľ barbershopu alebo aj barber využívať vaše dáta. Tak dáta si využíva v prvom rade na nejaké tie štatistiky, lebo sa mu to zbiera. Má tam tú databázu tých svojich zákazníkov, takže vie si pozrieť zákazníka, na aké služby, komu sa, ku komu chodí. Eventuálne aj teraz si ich vie obvolať, keď má proste voľné termíny. A zákazníci pri tej online rezervácii dávajú marketingovi nejaký súhlas na posielanie mailingu. Čiže viem si ja tých zákazníkov potriediť, či už podľa nejakej služby alebo podľa svojich nejakých štítkov stiahnuť a poslať ich mailing k tomu, čo oni, keď chodím na strih vlasov, tak nebudem posielať mailing na strih brady,
na akciu, ale vytriedem si týchto svojich a pošlím im nejaký mailing, alebo minimálne ten základný kontakt komunikačný, že nejaké vianočné prianie pošlem mailom všetkým mojim zákazníkom. Tak akože tam niekde vprve vznikol ten, tá potreba toho mailingu a tohoto súhlasu s marketingovými, aj keď nejaké vianočné prianie nie je marketingový nástroj. Nie je to, ale je to taký nejaký osobný mail, že nechcem nič predať, proste chcem popriať nejaké pekné sviatky, nový rok a tak ďalej. Čiže tu niekde vzniklo to prvé, že chceme aj toto zbierať, takže toto sme tam postupne pridali, spravili nejaký export na mailing a toto viem si potom pozrieť aj nejakú štatistiku, že aký typ zákazníka ku mne chodí, alebo ktoré služby sa mi najviac využívajú. Hej, že viem si podľa toho prispôsobiť tie služby, ktoré ponúkam. A vidím aj termíny, ktoré mám najviac obsadzované. Mm-hmm. Hej, že tá štatistika mi tam ukáže, že nepotrebujeme na to štatistiku, alebo vy na to nepotrebujete ako barbery štatistiku. Každý vidí, že štvrtky, piatky pred víkendom sú úplne nafulované a proste tí barbery sa tam nevedia, čo skôr od roboty. A nejaké pondelky, keď je to nejaký menší barbershop, alebo v nejakom menšom meste, alebo v nejakej lokalite odľahlejšej, má jedného zákazníka za deň, tak je rád. Že tam posedka si celý deň, takže vie si podľa aj štatistik, ale aj podľa teda tohoto spraviť, že OK, títo mi chodia stredy, utorky, skúsim ich presvedčiť, aby chodili aj v pondelky a trošku si uvoľním tam tie ostatné dni. Vedia si tam nastaviť, napríklad po novom sme spravili možnosť nastaviť si otváracie hodiny pre konkrétnu službu. Takisto ako si vie barber, keď má smeny, tak si už nastaví priamo pri pracovníkovi, že ja robím pondelky, utorky, nastavím si otváracie hodiny. Do nedávna to bolo treba riešiť cez nejaké tie blokácie tých termínov, teraz si nastavia otvárať. Som ani nevedel, že tam máme novú funkciu, tak to budem hneď používať. Išlo to v mailingu, ale nečíta sa, nestiahne. Čítam si ich občas, ale tento mi asi ušiel. Takže tam si vie nastaviť ten každý, nemusí si robiť tie blokácie, ktoré sú trošku náročnejšie a nastaví si dopredu, potom sa to zmení cez otváracie hodiny, si pracovníka nastaví jednoduchšie a zmení hoci kedy. Super. A takisto sme spravili otváracie hodiny pre služby. Pôvodne to vzniklo pre lekárov a toto je na tomto systéme skvelé, že tu sa doplňajú tie služby alebo tie funkcie na základe rôznych segmentov, že niečo chcú od nás lekári, alebo teda rehabilitačné kliniky a tak ďalej. Oni mávajú odbery, napríklad, že odber krvi iba vo štvrtky. Štvrtok do obeda a nič iné. A robí to ten istý lekár, ale nedala sa nastaviť tá služba samostatne. Super. A teraz si vie nastaviť, že táto služba má otváracie hodiny iba od 9. do 11. vo štvrtok a tie odbery môže tam byť ten istý pracovník a nemusím to tam komplikovane nechať, ako si lámať hlavu, ako to tam nastaviť a spraviť fiktívneho pracovníka a ostatné dni vyblokovať. Čiže jednoducho si nastavia otváracie časy na službu. Tým pádom nám zrazu, jak sme toto vytvorili, došlo, že my sme urobili aj možnosť takého flexi-rate pre každého. Už to aj používa pár prevádzok. Je, keď mám silné piatky, dajme tomu priemerná cena za nejaký úkon u barbera bude, že 25 eur za danú službu. Ja si nastavím piatok, nech je 30 eur. A vytvorím si novú službu, dám jej otváracie hodiny iba na piatok a dám jej cenu 30 eur. Takže Friday cut. A pondelok si dám 20 eur. Ja si to viacej viem, niekomu už je 10 eur rozdiel, že dosť. A pôjde v pondelok v pohode, však nechce ísť piatok na diskotéku, on sa chce ostriať, tak si dá pondelok. A je rád, že zaplatil 20 miesto 30 a cez týždeň ide štandardne za tých 25, čiže vytvorím si tú istú službu na 3-krát s rôznymi cenami a fungujem. Zaujímavé, môžu sa s tým ľudia stretnúť v hoteloch, oni si presne, to takto robia letenky takisto nestoja rovnako ako. A možno to je budúcnosť, ukáže čas, aj minulé sme to zhodnotili, že na Slovensku všetko trocha trvá. Tak necháme tomu priestor. A k tomu, čo si hovoril, mi ešte napadli dve otázky. Prvá je, že hovoril si o tých funkciách podľa mňa dosť takého pohľadu pre toho barbera, ale teraz mi povedz možno už taký pohľad pre majiteľa, okrem teda toho klienta, ako si vie vyprofilovať. Aké KPIs vie sledovať ten, dajme tomu, majiteľ? Už nejaké možno siete, ktorá má 2-3 prevádzky. Sú tam booky o ponúka nejaké ekonomické fakty? Jasné. Každá služba, čo je tam nahodená, je s nejakou sumou, tým pádom ja si viem pozrieť, že aký dlhý čas mal môj barber konkrétny, aký dlhý čas alebo koľko času strávil
svojimi službami voči tomu, koľko času mal dostupného. Že tento barber mi tu robí od pondelka do piatku 8 hodín denne, tak mi to zráta ten čas a mal za celý týždeň 5 objednávok po hodine, tak z tých neviem koľko, 40 hodín, tu reálne vidím, že mi robil 5 hodín, lebo k nemu ľudia nechodia. Hej, takže minimálne tento pohľad tam vidím koľko času prípadne celkovo strávil strihaním a potom vidím aj na aké služby mu ľudia chodia a koľko mi zarobil. Čiže v štatistike si viem pozrieť sumu toho barbera, že toto je celková suma za minulý týždeň, za minulý mesiac alebo ľubovoľné obdobie, aké si nastavím, tak mi to vyhodí grafy, tabulky, akože je to tam krásne do exportu, všetko si vie dať, porovnať si, koľko mi barber zarobil, ale takisto aj koľko mi daná služba zarobila. Čiže tieto základné štatistiky tam sú veľmi pekne spracované a momentálne pracujeme na ďalších rozšírených štatistikách. Ešte tam prebiehajú diskusie, do budúcna chceme zapojiť ešte aj nejakú umelú inteligenciu do systému, aby vedela barberovi alebo teda majiteľovi poradiť, že ho upozorní. Upozorní ho na nejaké výkyvy. Super, to je, pred pol rokom nás oslovila firma, ktorá nám ponúkla takýto ako keby systém, do ktorého oni natiahnú naše veci vlastne z Bukia. A som rád, že nebudeme potrebovať externú firmu. Radšej to bude v jednom dome. Lebo je to akože, no. Ďalšie dáta ťahať inde. Tak, radšej to mať in-house. No a druhá otázka, ktorá mi ešte napadla, a tam ideme na tenký ľad. Ale treba to povedať, podľa mňa, a pre tých, čo to nevedia, alebo to možno sa v tom nepohybujú, alebo nemajú nejaké právne základy. Na čo treba dávať pozor pri tej databáze klientov? Lebo dejú sa veci, máme nie iba my, ale veľa ľudí skúsenosť s tým, že barber sa rozhodol ísť vlastnou cestou, len tak doba troška si pribalil vlastne stiahnuť tú databázu. Čo to je a čo treba k tomuto povedať? Tak v prvom rade treba tým barberom dať adekvátne prístupy. V systéme je možnosť niekoľkých úrovní prístupov. Ten najvyšší, ktorý má majiteľ, manažerský prístup logicky, tam dokáže spravovať celý systém, nastaviť služby, nastaviť ceny, vidieť štatistiky a vidieť celú databázu aj zákazníkov. Vie si ju aj zexportovať. Potom je nejaký nižší prístup, ktorý je recepčný. Ten tú celú databázu vidí, lebo on častokrát aj sedí na tej recepcii fyzicky, keď je to rehabilitačná klinika, vždy tam sedí nejaká recepčná, alebo nejaký už vyššie postavený člen týmu aj v tom barbershope, že je tam x rokov, ale tomu už dôverujem, tomu tu sprístupním a on vie prideliť aj, keď zdvihne telefón aj ostatným barberom tú rezerváciu. A potom je rola, že pracovník, tak ten barber, alebo ten pracovník vidí iba svoju databázu, respektíve on vidí iba svojich zákazníkov. On už nevie ani pridať, zmeniť, odobrať tú rezerváciu kolegovi. A on vidí v plánovači iba seba, nič iné. On si tam vie nastaviť nejaké blokácie, vie prípadne zrušiť, pridať rezerváciu a vidí tam tie kontakty, že sa tomu svojmu zákazníkovi ozve. A potom je ešte rola, nazvali sme to, že brigádnik, tak ten vidí rezervácie, vidí tam, myslím, nejaké krstné meno, alebo možno meno vidí, ale nevidí ani telefónne číslo, ani e-mail. Už ani pracovník nevie exportovať tú databázu, on ju iba vidí. Čiže áno, opisovať si ju dokáže niekde z tých rezervácií ručne, ale to by dokázal aj zo zošita. Čiže tam žiaden rozdiel nie je. No a ten brigádnik na rozdiel od toho zošita nevidí ani tú databázu, že nevie si odfotiť ani ten zošit, on vidí proste, tuto príde nejaký áno o 15. a nič viac s tým nevie spraviť. Keď by potreboval sa ozvať, že nevie ho ostrihať, musí ísť za nejakým vyšším prístupom a ten môže potom sprocesovať niečo navyše. Tuto vidíme, upozorňujeme častokrát klientov na to veľký problém, že niekto si tam zapne sa pod nejakým spoločným počítačom pod rolou manažer a nechá to tam. Každý príde a fungujú si tam, alebo všetkým dá prístup manažer. Keď sme pozerali štatistiku v systéme, tak je tam okolo 17 tisíc až 20 tisíc prístupov v týchto rôznych rolách pre všetky prevádzky dohromady, že do Bukia pristupuje v rámci jednotlivých prevádzok okolo 17 tisíc ľudí. A nejakých 12 tisíc sú manažéri.
To nesedí, to mi nevychádza. To nevychádza nikomu. Tak možno nová informácia pre tých, čo to počúvajú, a ja viem, že toto je možno tematika pre právnika, ale určite môžeme skonštatovať, že pracovník, ktorý je vlastne zamestnaný ako barber a sadne si k takémuto manažerskému počítaču, to nazvem, stiahne databázu, určite tam podľa mňa zasahuje do nejakej ochrany osobných údajov a koleduje si podľa mňa, že oprúser. Ja teraz to nechcem hovoriť no, z nejakej pozície, že bu, ale dneska vieme, že to GDPR je dosť taká ošemetná vec, že no, neriskoval by som to úplne. Je to doslova trestný čin, krádež takejto databázy. Trošku problém je aj na strane tej prevádzky toho, kto tie dáta tam chráni. Nechal dostupné, prístupné ostatným, lebo keď som vo firme nejaký HR človek, mám nejaké životopisy, podľa zákona ich musí mať zamknuté v šuplíku, v samostatnej kancelárii musí ten človek sedieť, aby keď mi tam niekto príde, nemohol kúkať sa na mená a osobné údaje v rámci životopisu, čiže tam je zodpovedný napríklad ten HR človek v tej firme. Mm-hmm. Čiže tie dáta on by častokrát u tých barberov je väčšina, že sú na živnosť, hej, že je to dokonca aj iná firma, keď sa rezervuje niekto, ku mne, tak ja nemôžem vidieť tie dáta, len tak ostatní. Musí mať podpísané nejaké poverenia a tak ďalej, aby som to mohol vidieť. A to z hľadiska GDPR sa dá všetko ošetriť, aby to mohol vidieť aj niekto iný, ale len tak sprístupnené tie dáta by nemali byť v podstate. Hej, že dá sa aj na tom počítači alebo tablete spraviť už len pri prihlásení, pri zapnutí počítača rôzne role, ktoré sú pod heslom. A každý tam môže mať tú svoju rolu zapnutú pod pracovníkom a keď sa chcem k sebe dostať, tak sa prepnem v rámci kompu do druhého profilu a tam to mám otvorené zase. Ja pozriem, spravím, odhlásim, ale väčšina ľudí aj tak má ten svoj prístup na mobile. 60-70% prístupov, však sledujeme to, ide cez mobilný telefón. Zvyšok je tablet. No, práve ten centrálny počítač v tom holičstve je po ruke každému a to vy nevidíte, že kto je za ním. To už je zodpovednosť teda toho prevádzka. To je, že tam môžu byť tie profily a každý vo svojom profile má otvorený svoj prehliadač a nikto iný sa mu tam nedostane. Dobrý nápad. Cez otlačok prsta sú novšie notebooky, takže môžu tam byť nahraté tie profily s otlačkom prsta. Kliknem, pozriem, odhlasím sa, je to dva kliky a vybavené. Super aj za objasnenie týchto tém, ďakujeme. A na záver by som sa ťa veľmi rád opýtal na vaše inovácie a výzvy do budúcna. Čo plánujete? Čo môžeš prezradiť samozrejme? Jasné. No, inovácie, výzvy, teraz akurát na tom pracujeme, robíme si zase nejaký kvázi trojročný plán na programovanie. Máme tam veci, nápadov zapísaných možno tak na 10 rokov. Ale teraz si vyberáme tie najdôležitejšie veci, tie najpalčivejšie, respektíve pýtame sa aj našich klientov, robili sme aj teraz dotazník, z čoho nám vyšli nejaké dáta, že čo treba robiť prvé, druhé. Aktuálne jedna z tých najhorúcejších tém, ktorá za chvíľočku bude aj na svete, je waiting list. A to bude skvelá funkcia pre barberov určite. Je to presne o tom, že mám piatok, narvaný kalendár, 12 ľudí, tam budem strihať celý deň a zrazu sa mi niekto hodinu pred strihaním odhlási. Kým nemám tú rezerváciu platenú a nemám tam nejaké storno podmienky, že sorry, odhlásil si sa, tak už nedostaneš peniaze naspäť, tak on tam buď chytí telefón a ide obvolávať svojich nejakých známych a trávi tým nejaký čas, alebo proste ten termín mu ostane prázdny, pritom ten piatok je naozaj, že ten najvyšší trafik. Čiže ľudia, ktorí sa chcú ísť ostrihať v štvrtok, v piatok, pozrie, neni voľné, dám sa ja na ten waiting list v tom termíne, keď to neni voľné. A ak sa niečo uvoľní, mne ako zákazníkovi koncovému príde nejaké upozornenie, nejaká notifikácia mailová a SMS-ková kľudne ohľadom voľnej kapacity dostupného termínu, že sa niečo uvoľnilo. Keď tam bude 20 ľudí, príde to 20. Kto sa prvý rezervuje, ten vyhral v podstate. To je jedna varianta, ktorá bude fungovať. Druhá je, že bude to mať ten barber na starosti sám, že tuto som Janovi slúbil, že keď sa uvoľní, dá čo dám mu vedieť, tak jemu pošlem tú notifikáciu, ak sa mi neozve, tak to skúsim poslať ďalším, alebo je to už potom na ňom, takže on si vie vybrať, či to chce ísť automaticky, on sa o to nestará, uvoľnilo sa, obsadí sa, alebo, dobre, týmto som slúbil, že sa ozvem ja. Má ich tam, sú v tom waiting liste, keď sa mu ozvú, nemáš voľné miesto, lebo však ako to funguje v piatky, všetko plné, aj tak sa 20 ľudí ozve, že nedá sa.
Áno, a zabudáme na to. Držíme to v hlave my, Barberi, že ozval sa že... niekto, že daj mi vedieť, keď sa niečo voní, no nemyslíš na to. Skrátim telefonát, že máš tam waiting list, zapíš sa, ozvem sa ti, keď sa uvoľní. Takže no, vybavené. Good. Takže toto je tá najbližšia vec. Potom máme tam niečo v štýle pripravené teraz na ďalšie Steam programátorský, nejaké doplnky, ktoré budú fungovať niečo na úrovni košíka, že momentálne sú tie kategórie nejaké, že tuto mám strih vlasov, tuto mám strih brady, alebo nejaké kombo vlasy plus brada, tak teraz bude nejaký doplnok, že mám vlasy a mám tam doplnok brada, ktorý si pridám k tomuto, ešte chcem plus toto a plus masáž hlavy, alebo čokoľvek ďalšie si tam nahádzam, vytvorím si doplnky ako barber, alebo ako majiteľ barbershopu a zákazník si vie online rezervovať jednu službu a povie si dobre, plus toto, vidí, koľko to stojí ten doplnok, predĺží to tú službu a adekvátny čas, ktorý si tam nastavím, alebo aj nepredĺží, keď nepotrebujem dlhší termín na to. A objednám sa aj s doplnkami, čiže niečo ako košík v e-shope. Výborné. Povedali sme si aj ako ste pomohli počas covidu Slovensku a teraz ma ešte zaujíma, že či nejakým spôsobom sa angažujete alebo podporujete barberskú komunitu tak v tom globále na Slovensku. Tak jasne. Minulý rok sme boli hlavným partnerom akcie Barber Battle. Presne tak a to bola podľa mňa, že veľmi... Vtedy sme sa my tak vlastne osobne asi spoznali, že... Mám pocit. Už sme stretnutie mali predtým v tom 2017, keď som začal robiť, tak sme sa stretli síce. Že sme si tak akože... Takže sme sa spoznali tak viacej, áno. A to je moment, ktorý pre mňa veľa znamenal, lebo dovtedy mal Barber Battle hlavného partnera nápoj alkoholický, čo je takéže diskutabilné, ale podľa mňa táto platforma tam sedí oveľa lepšie. Akože na túto udalosť a ja sa ťa opýtam, že ako si vnímal ten ročník, taký nejaký feedback, že jak si sa, lebo vy ste asi väčšinou teda u seba vo svojom sídle, alebo chodíte k tým klientom, ale toto bolo, že si videl vlastne tú komunitu, že pokope, že čo ti to akože dalo? Bolo to super, bolo to perfektné, jednak vidieť, že no, väčšina z barberov, ktorí už teda neboli že študenti, ktorí sa tam tiež prezentovali, ale boli to aj barberi, ktorí už majú prevádzky alebo pracujú v prevádzkach, tak väčšina bookyho nie že poznala, ale aj používala. Mm-hmm. Čiže toto bolo fajn, že postretávali sme sa aj s ľuďmi, ktorí to používajú v Košiciach a tak ďalej, že to ste vy bookyho, tak sme pokecali s veľa ľuďmi, že fajn. Aj tie ceny, ktoré sme dali do súťaže, teda aj do tých súťaží, tak väčšina, čo vyhrala barberov, tak už to bookyho majú, takže mali nejak zadarmo nejaké, alebo teda predĺžené tieto licencie. Mm-hmm. No, to bolo partnerstvo v objeme 10 000, takže to je naozaj pekné gesto pre komunitu, si myslím, že určite sa tie peniaze určite pomohli tomu, aby sa tá skupina vlastne mohla takto stretnúť, lebo je to aj pre mňa vždy tak úplne fascinujúce, keď sa tí ľudia zídu aspoň raz ročne. A bolo perfektné vidieť, že vlastne je to naozaj, že komunita, lebo pri väčšine prevádzok alebo akýchkoľvek typoch služieb, tak je to konkurencia. Tie prevádzky, hej. A tuto vidieť, že tí barberi síce sú konkurencia, ale v pohode sa spolu zídu, spolu sa zabavia, spolu si dajú nejakú súťaž a keď sa ju medzi sebou vymieňajú tie skúsenosti, že bolo to vidieť, že wow, že je to dosť iné asi ako v iných segmentoch. Ako určite sa nájdú aj tu ľudia, ktorí si chcú robiť zle navzájom, ale to je všade, akože nemôžu sa mať všetci radi, to je jasné, ale parádne toto funguje a akože berú sa síce ako konkurencia, ale vedia spolu vychádzať. A čím viac ich bude, tak tým bude bookyho spokojnejšie. Samozrejme. Takže pekne povedané na záver. Fajn, ja by som chcel v podstate už iba na záver poďakovať tebe, že si našiel čas. Že si tu prišiel objasniť tieto témy, ktoré podľa mňa boli veľmi inšpiratívne a výživné. A teším sa na ďalšiu spoluprácu. Teším sa aj ja. Takže pekný deň všetkým. Pekný deň ešte. Majte sa. Majte sa.